Pekný piatok vám všetkým želáme, ktorí nás sledujete teraz online. Pozdravujeme vás a takisto pozdravujeme aj tých, ktorí sú tu s nami v rámci tejto talk show a môžeme ich súborne nazvať publikum. Pekný deň teda, pekný piatok. Možno ste sa tak dočítali a prečítali ste si, že čo a aká talk show vás dnes čaká. Budú to podľa mňa užitočné informácie. Ja milujem užitočné informácie, pretože deje sa to presne tak, že niečo tuším, niečo si domyslím, niečo dogooglím, ale potom vznikne z toho taký guláš, kde guláš je v poriadku, ale vznikne z toho informačný guláš a ten v poriadku už nie je a treba vedieť sa zorientovať a možno kde hľadať. A práve táto talk show je o tom, že sa možno dozviete, kde hľadať, ako hľadať a možno vyriešiť zo pár otázok, ktoré 100% poznáte. Síce nám tak trošku preskočilo jar, ale v podstate obdobie po zime všetci voláme, že kedy začnú nejako ľudia kýchať pri otvorení okna napríklad, hej? Že jednoducho alergici už majú svoju sezónu, už vedia, že také čosi je. Prípadne, ak ešte je to také doznieva nejakých fašiangov, tak presne žlčník povie, že čo zle som zjedol a že či to je len to, že som si toho dal viac, alebo či to možno je niečo, čo treba riešiť. Ako sa správne liečiť, budeme riešiť práve dnes v tejto talk show. Našťastie, viete, čo je super? Nebude to na mne. Nebude to na mne, pretože mám tu odborníkov, s nimi sa budeme rozprávať a dokonca na vaše otázky, a ja verím, že zvedavé, ktoré sa zmenia práve na užitočné informácie potom pre vás, budete vedieť zúročiť a budete vedieť použiť kedykoľvek, keď si pustíte toto video alebo si zapíšete poznámky alebo jednoducho nahráte túto informáciu, ktorú máme. Už som spomínal, ak máme nevyliečiteľnú chorobu, my muži, soplík, volá sa, tak moja manželka vie veľmi dobre, že samoliečbou sa to dá. Ale potom nastáva moment, kedy tá samoliečba už nestačí a treba vyhľadať odborníka. To je jedna z tém, ktorú máme dnes nachystanú a jeden okruh, kedy je samoliečba v poriadku, nezahlcovať lekárov a kedy už treba naopak vyhľadať odbornú pomoc. Dostaneme sa k druhej téme, to znamená, že či výživové doplnky, ktoré mám doma, vedia mi pomôcť zlepšiť zdravotný stav a kedy a ako možno už po dohode s odborníkom riešiť lieky. A dostaneme sa aj k téme, alebo ja to môžem pokojne nazvať aj hashtag, generika. Čo sú to generika? Ale to takisto poznáte. Situácia z lekárne, keď vám lekárnik povie, že nemám tu tento liek, ale viem vám ponúknuť generika. A ja som taký, že čo teraz, hej, čo mi povie žena? A som veľmi rád, že budem môcť po dnešnom talk show, po dnešnej talk show už zamachrovať a povedať, je to tak a tak, lebo sa to naučím. To bol taký úvod, aby ste možno aj sa tak usadili, možno aj sa tak dostali na takú tú vlnu toho, čo chceme od vás, aby ste sa dozvedeli, aby to boli nakoniec aj tie užitočné informácie a dostanem sa k tým hosťom, ktorí už asi tak tretí alebo štvrtý krát na mňa pozerajú, že kedy ich konečne predstavím. Tak je tu ten moment. Som veľmi rád, že medzi nami v tejto talk show je pán profesor Miloš Jaseňák. Dobrý deň želám. A už môžete si zobrať aj mikrofóny. Dobrý deň vám odpustíme, ale potom ďalšie odpovede už cez mikrofón. Ja len doplním, že pán profesor je prezident Slovenskej spoločnosti alergológie a klinickej imunológie. Nie je to všetko, pretože on má asi najširšiu vizitku, ktorú som kedy zatiaľ videl, pretože tam pokračuje, že je primár oddelenia klinickej imunológie a alergológie kliniky detí a dorastu Jeseniovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského a stále pokračujeme ešte a Univerzitnej nemocnice v Martine a tých ďalších zamlčaných pozícií tam ešte je takisto. Je to náročné mať takúto zodpovednosť vzhľadom na túto vizitku, ale viete s tým žiť? Celkom som sa naučil za tých 20 rokov, akurát končím 20 rokov v nemocnici, takže som sa tak zadaptoval na to všetko, čo mám. Toto neberte ako otázku, ktorej má byť užitočná informácia, skôr to bola skúška zvuku. A preto, aby safe bola aj dáma, ktorú teraz takisto chcem predstaviť, je to doktorka farmácie a vedecko-technická pracovnička Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied, a to tiež nie je všetko, pretože je ešte aj influencerka, Karin Marček-Malenovská. Pekný deň takisto. Dobrý deň. Tak, tu už k vizitke nejdeme, ale skúška zvuku nastala. Nahodil som také tri okruhy, ktoré máte možnosť dnes vy sa možno čosi naučiť, zorientovať. A pokiaľ ide o otázky, tak po každej tejto téme uzavrieme to otázkami cez Slido. Ak načítate QR kód alebo QR kód, dostanete sa priamo k otázkam.
hashtag správna liečba, ak by náhodou. Dobre, toto je vec, ktorá taký úvod, vzývanie múzy a teraz definitívne sa dostaneme k tej prvej téme. No, čo s tou samoliečbou a kedy možno už ísť k lekárovi? Lebo vieme, máme také dve obdobia. To obdobie je z časového hľadiska, keď dospieva človek mladý, nič ma nebolí, rieši to otec, potom už musím sa aj poistiť zdravotne a zrazu to už musím si dávať pozor. A druhá vec je, že máme za sebou možno obdobie, ktoré nám tvrdilo, alebo bolo bežné, že nie za každú cenu chodiť za doktorom a vyžiadať si tú pomoc. Kde je ten medzník toho, samoliečba, lekár? Kedy, ja nechcem povedať, že otravovať, ale kedy už prísť? Kedy je to soplík a kedy už je to prípad možno? No, táto otázka má viacero takých rovín. Prvá vec je, že musíme pri samoliečbe rozlišovať pacientov, ktorí sú nerizikoví, čiže bežne zdravá populácia, mladá, dospelá. A potom sú to rizikoví pacienti alebo rizikové skupiny, kam patria určite tehotné ženy, malé deti. Môžu tam patriť chronicky chorí pacienti, užívajúci niektoré lieky, ktoré potlačujú imunitné funkcie a podobne. Máme tých pacientov pomerne veľa. A teda treba povedať, že našťastie väčšina tých klasických ochorení, ktoré sme zažívali počas jesene a zimy a ešte teraz trošku dobiehajú, sú vírusové. To znamená, že pri absolútnej väčšine antibiotika nie sú potrebné. Z toho vyplýva, že naozaj tá úvodná iniciálna liečba môže prebiehať v domácich podmienkách, respektíve môže prebiehať v spolupráci s farmaceutom, ktorý je veľmi dôležitým partnerom v tomto. Samotný farmaceut akurát nedávno vstúpili do platnosti štandardné odporúčania, ako manažovať práve napríklad infekcie dýchacích ciest farmaceutom, ako navigovať pacienta v tej samoliečbe, čo v tom úvodnom kole si môže ten pacient nasadiť, čo si môže kúpiť v lekárni. Zároveň je to istá investícia do budúcnosti, keď sa to na budúce zopakuje, tak ten pacient často už vie, či má začať a čo má urobiť v tých prvých hodinách, po prípade dňoch, pretože keď sa bavíme teda o samoliečbe respiračných infekcií, tak kľúčové sú najmä prvé tie dva dni, kedy treba nasadiť liečbu. Ale ako náhle vidíme, že tá samoliečba neprináša nejakú úľavu počas 5-7 dní, vidíme, že sa príznaky zhoršujú, že pacient sa naozaj nemá dobre, je vysilený slabý, má vysoké horúčky, tak tam naozaj na mieste už vyšetrenie u lekára. Tá otázka, že kedy otravovať, tak lekár je na to, aby vyšetroval pacientov, je na to, aby sa venoval tým pacientom. Pán profesor, otravovať nepoužívajme slovo, dobre? To len som, akože, ja som ako chcel len ukázať, že nič neviem a všetko sa pýtam. Dobre, čiže to nechcem vás do toho dostať teraz, aby to bolo... V pohode, práve, že to je skôr kritika medzi lekárov, pretože ak naozaj ten pacient sa nemá dobre, má ho vidieť lekárov, naozaj má prísť, kým ho má sa nechať vyšetriť. OK, čiže máme taký ten základ toho celého, tej samoliečby. Karin je odborníčka, okrem toho, že je doktorka farmácie a vedecký pracovník v rámci Slovenskej akadémie vied, robí na Instagrame aj takú činnosť, z ktorej môžu byť užitočné informácie. Reagujú nejak ľudia, fanúšikovia na Instagrame, na vašom profile práve na túto tému samoliečba a kedy už lekár? Je to také, že frekventované? Dopytujú sa, ako to riešiť? Je to bežné. Hej, pýtajú sa, aké lieky vlastne si nasadiť v prvých dňoch, hlavne ak je to teda tá nádcha alebo prechladnutie, alebo dokonca aj chrípka. No, není to len, že si to robím ja na Instagrame ako, povedzme, že odborník, influencer, ale tieto informácie vie podať akýkoľvek farmaceut v lekárni, na to tam je. Pretože farmaceut je zdravotnícky pracovník a teda nejdem sa pýtať niekoho na Instagrame, čo má robiť, ale teda zájdem do tej lekárne a opýtam sa toho zdravotníckého pracovníka, ktorý tam je. Toto je moment, ktorý ma celkom zaujíma. Povedali ste to obidvaja a tak ste to tak vyboldovali alebo trošku zvýraznili. To znamená, že keď prídem do lekárne, mal by som komunikovať, spýtať sa a ten človek mi vie povedať a dopýtať sa, že je na to školený, čiže mu môžem dôverovať. Nejde len o jeho pocit, ale vie presne na základe toho, aké informácie mu dám podať takúto správu a na základe toho sa rozhodnúť. Určite áno, práve na to slúži ten štandardný postup, ktorý bol teraz schválený, ktorý vznikol na základe spolupráce medzi lekármi a farmaceutmi. To znamená, on je naozaj ten farmaceut plnohodnotný zdravotnícky pracovník, ktorý má vedomosti a skúsenosti na to, aby radil pacientom. Ja musím povedať, že asi viacerí majú takú skúsenosť, že prídu do lekárne a povedia, že potreboval by som niečo na
neviem, že čo môžete mi poradiť a väčšinou príde protiotázka. Na 90% neviem reagovať, ale na druhej strane dostaneme sa k tomu, kde podľa mňa ten lekárnik alebo lekárnička testujú level znalostí pacienta. Tak na prvú otázku zniží sa ku mne, tak ešte a potom sa to rozoberie. Je super, že tie štandardy sú, že sa môžeme spoľahnúť. OK, toto máme vyriešené, môžeme si dať cink. Máte vy konkrétne nejaké prípady z praxe, buď z Instagramu, alebo z toho, čo v rámci lekárskej praxe riešite, možno sa dostať k tomu, aby som predchádzal možno samotnej samoliečbe? Že už je, ja neviem, ja vám poviem základný princíp. Pre mňa, keď vyjde prvé jarné slnko, takéto človeka to láka mať krátky rukáv a keď moderujem v exteriéri, ja mám dlhý rukáv, niekedy ešte aj vestu, pretože viem, že keď zafúka, odchádza moja lopata, čo je hlas. A potom už mi nepomáhajú rôzne prípravky, ktoré potom chcem suplovať. Čiže ja chápem, to sú také tie hardverové veci, ale možno v rámci nejakých doplnkov výživových. Tam je, samozrejme, podpora imunitných funkcií je veľmi populárna. Dneska všetci chcú stimulovať imunitný systém, tak ako to Karin zažíva cez jej profil. My to zažívame cez náš profil, alergológovia a imunológovia. To je rovnaký princíp. Tie profily by nemali slúžiť ako nejaká poradňa na internete, pretože to má veľké limitácie a ani my nie sme kompetentní, aby sme niektorým pacientom dávali detailné informácie ohľadom ich zdravotného stavu. To som sa trošku čudoval, že teda odpovedáte, že máte na to čas, ale v poriadku, je to na vás. To, že odpovedáme, ešte neznamená, že na to máme čas, ale snažíme sa, lebo je to záväzok. Ale ste slušný a profesionálny, jasné, chápem. Samozrejme, ako sa vyhnúť samoliečbe, je prevencia. Tá preventívna medicína je súčasťou 21. storočia, keď niekedy na Slovensku to tak nevyzerá, že by sme o tom veľa hovorili, ale snáď sa to dostáva do povedomia v rôznych aspektoch. A treba povedať, že ako sa vyhnúť, teda aby človek ochorel, tak každý môže ochorieť. Tam nie je dôležité to, aby ten imunitný systém bol natoľko výkonný, že nás zbaví akékoľvek infekcie, ale oveľa dôležitejšie je to, ako ten infekt ten človek zvládne. Hej. Ako zvládne bez komplikácií za pár dní, s nejakou podporou samoliečby, je to fajn. Každý z nás môže ochorieť, nikto nemá taký dokonalý imunitný systém, aby nebol chorý celý rok. Toto máme zvládnuté. Čo v momente nejakej potravinovej intolerancie, ako toto rieši? Lebo toto sme v kategórii, čo pozná každý, hej? To znamená, že nejaké respiračné sú nejaké návaly a už vieme, že teraz už je tá sezóna, pripraviť sa, nepripraviť sa, zodpovednosť a tak ďalej. Čo pri potravinovej intolerancii alebo tej oslabenej imunite, kedy je to, povedzme, časový problém, že sa z toho vyspím a prejde čas, hej? To som povedal, vyspím jednu z metód. A čo v momente, keď to neprechádza a zrazu zistím, že fakt mám z niečí problém v rámci intolerancie potravinovej? Prvá vec, spánok je dôležitá súčasť na podporu imunity. Bez dostatočného oddychu imunitný systém nefunguje, takže to len prvý komentár. Druhé upresnenie, alergenovú sezónu tu už máme 3 mesiace. V polovici januára nastupuje liesková sezóna, ktorá je významný slovenský alergen, takže to nie je teda, že breza už končí, pomaly začínajú trávy v Bratislave. A v prípade intolerancie je to presne opačný problém, hej. Oslabená imunita, vysoká chorobnosť, to je záležitosť nedostatočne fungujúceho imunitného systému. Intolerancia naopak nadmerná aktivita imunitného systému, respektíve nie imunitného systému. Lebo keby som bol alivista, poviem, že potravinová intolerancia sú nie imunitne podmienené reakcie na potraviny a týkajú sa gastroenterológov. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, ale teda neviem až takýto alibisticky. A keď sa spýtam, že ak niekoho poznáte, tak poviete, nevychádzam s ním dobre. Nie, ja mám... Nie, žartujem, ja mám, to je žart. To je môj veľmi jeden z kľúčových špecialistov, s ktorými spolupracujeme. Akokoľvek, potravinová intolerancia sú mnohé práce, je to veľmi populárna diagnóza teraz. Každý má... Hit je hit. Hej, histaminová intolerancia je teraz najpopulárnejšia. Kto ma pozná z odborných obcí, vie, že ja som pomerne veľký odporca tejto diagnózy. Okrem iného je dokázané, že z 30 pacientov sú na to viaceré práce, ktoré si reálne myslia, že majú nejakú potravinovú alergiu alebo intoleranciu. Rozdiel alergia je imunitne podmienená, intolerancia nemá súvisť s imunitným systémom. Ak si to 30 ľudí myslí, tak z nich to má reálne jeden. To znamená, že u tej väčšiny nejaké problémy s strávou, s zložkami strávy sú na základe nesprávneho stravovania, zlého zloženia a proporcie jednotlivých živín, nedostatočné frekvencie, respektíve nesprávnych porcií jedla a podobne. Celý ten nezdravý zdravotný štýl, respektíve stravovací režim, ktorý má mnoho ľudí vo produktívnom veku, pracovne záťažených, práve tá nepravidelnosť stravy, zlé zloženie stravy a podobne, to je príčina toho, že tí pacienti, jedinci majú ťažkosti po niektorých potravinách, ale nie je to práva intolerancia v podstate.
Karin, ako je to na sociálnych sieťach? Teda existujú nejaké také case study alebo chronicky opakované chyby pri buď samoliečbe alebo možno pri indikácii toho, že mám nejaký problém? S tým musíte mať skúsenosť vzhľadom na to, že buď do správ alebo komentujú alebo reagujú, nejaký feedback dávajú na to, čo ponúkate na Instagrame napríklad. Tak ľudia môžu robiť naozaj veľmi veľa chyb pri samoliečbe. Jednou z tých chýb je napríklad, s čím sa stretávam, aj keď som pracovala v lekárni, som sa s tým stretávala, že ľudia boli pri tej samoliečbe často poddávkovaní, napríklad aj v prípade horúčky. Ľudia si napríklad mysleli, že si dajú jednu tabletku a je to v poriadku. Pritom lieky majú nastavené dávkovanie a mali by sa užívať tak, ako sa majú, ako boli otestované. A to je jedna z tých chýb, ktorá môže byť pri samoliečení. Treba dodržiavať to nastavené dávkovanie tých liekov. A keď už sme aj pri tej téme horúčky, tak aj pri tej samotnej horúčke ľudia robia množstvo chýb. Aké chyby robím? Možno všetky. To určite. Napríklad taká populárna chyba bola excesívne zakrývanie sa počas horúčky. To je napríklad prvá chyba, pretože keď sa... Sekundu, ja potrebujem aj preložiť excesívne prikrývanie. Akože ička by som zvládol. Okay. Dobre, ďakujem. To je takéto prikrývanie od hlavy po pety počas horúčky. To by sa naozaj napríklad robiť nemalo. Čiže akože idem to vypotiť, hej? Áno, tým, presne. Okay, dobre. Áno. Taktiež to môžu byť aj také, že pitie horúceho nápoja počas horúčky. To by sa tiež nemalo, pretože horúce nápoje pijeme, keď sa chceme práve že otepliť, napríklad v zime, nie keď máme horúčku. A taktiež veľkou chybou sú studené sprchy, ktoré stále ľudia praktizujú a bola som z toho prekvapená, ale áno, ľudia to robia. Neviem, prečo si to robia a môžu si tým paradoxne ešte zhoršiť stav počas horúčky. Čiže nie je to dobrá cesta? Nie, určite nie. Môže to práve, že ešte na druhej strane zhoršiť ten stav počas horúčky. Karin, tak ste mi nahrali na otázku ohľadom mýtov. Akože v spoločnosti vždy riešime stereotypy, predsudky, klišé a mýty. Môžeme sa dostať k takým mýtom samoliečby? Máme tu prikrývanie, už som zabudol ten odborný výraz. Sprchovanie to odborný výraz nie je, ale chápem. A poddávkovanie. Znamená to, že ja neviem, v lekárni, okrem toho, že kým mi dajú niečo na úľavu, že ma budú aj vážiť, lebo asi je iné, keď koľko potrebujem ja a koľko Fifi Pierko, moja manželka napríklad. Čaká nás aj to, že budú ma vážiť v lekárniach? Nemusíte odpovedať na túto otázku. Skôr na tie mýty by som chcel odpoveď. No, väčšinou ten farmaceut vzhľadom na široké skúsenosti s rozvažovaním liekov vie sa pozrieť na človeka a plus minus bude tušiť, koľko ten človek... Čo má kalibrované oko. Že... Väčšinou áno, vie, že... Okay. Tak u vás treba toho paracetamolu trošku viac ako u nejakej bežnej štihlej ženy dospelej. Takže áno, toto je jeden z dôvodov. Samozrejme dôležité je to, že počas horúčky často pacienti nepijú dostatočne tekutiny. Antipyretika, v podstate lieky proti horúčke nefungujú dostatočne, pokiaľ naozaj nemáme dostatočný tekutinový príjem. Častá chyba je a častý mýtus je kombinácia rôznych liekov proti horúčke, to sa neodporúča, napriek tomu, že na Slovensku sa to stále používa, bohužiaľ aj mnohými lekármi odporúčané. Treba naozaj, ako Karim povedala, používať základný liek proti horúčke v tej správnej dávke podľa hmotnosti, to sa týka aj detí. Bohužiaľ nezriedka na krabičkách, napríklad sirupových fóriem, lieko proti teplote je dávkovanie podľa veku a nie podľa hmotnosti. Máme deti, ktoré majú v 2 rokoch 15 kg, 10 kg, 8 kg, ale aj 25 kg. Tam samozrejme ten liek nebude fungovať rovnako. No a týchto by sme vedeli takto pokračovať. Horúčka je veľmi populárna, aj nehovoriac o tých rôznych laických odporúčeniach ako vajíčka do ruky a podobne. To kadečo my zažívame z niektorých regiónov Slovenska. To je super to. Už v podstate okrem odbornej literatúry môžete vydávať aj laickú, síce doktorskú, ale etnografickú literatúru, že čo všetko pomáha. OK, dostali sme sa k samoliečbe, kde sme si možno povedali nejaké stereotypy, nejaké predsudky a teraz ten moment, keď už idem k tomu lekárovi, tam asi musím vedieť už zadefinovať, čo mi je, ako mi je, na čo si pri tomto dávať pozor, aby som nerozprával, že v útorok, keď fúkalo, viete čo, keď hlásili, že nebude, aby som neodbáčal príliš pri lekárovi alebo aj pri tom lekárnikovi. Čoho sa držať? Čo možno sledovať? Teplotu, vylučovanie, neviem teraz presne.
Tak, ak sa bavíme teda o infekciách, jednoznačne pretrvajúca vysoká telesná teplota, ktorá nereaguje na podávanie lieko proti horúčke, postupná na vyčerpanosť, výrazné svalové bolesti, bolesť riekovej oblasti, ktorá môže znamenať zápal obličiek, jednostranná bolesť hlavy, ktorá môže svedčiť pre zápal stredného ucha a podobne. To sú veci, kde naozaj treba navštíviť lekára. Môže to byť vyčerpávajúci, vysilujúci kašel, ktorý treba nejakým spôsobom farmakologicky ovplyvniť, aby ten človek ešte nebol aj z tohto hotový. A opäť tých varovných príznakov, riziková skupina, chronicky chorý pacient s poruchami imunity, to všetko by malo byť naozaj smerované k lekárovi, ktorý má toho pacienta vyšetriť. Nie sú to informácie, na ktoré potrebuje malý doktorát, teda. Dá sa to aj odrážkovo, teda. Dobroš, mám tu otázky alebo otázku v rámci slajdov a to vás opäť zazraz vyzývam, ktorý nás sledujete online. Pokojne sa môžete pripojiť cez slajdov. Napíšete nám otázku, my vám budeme odpovedať v tých troch tematických okruhoch. Ten prvý v podstate končíme tou otázkou. Mám tu otázku. Moja 10-ročná dcéra je chorá aspoň raz za mesiac. Nič vážne, iba nejaké prechladnutia. Pediatrička nás nechce poslať k imunológovi. Ako by sme mali postupovať? Ak je to jeden ľahký infekt horín dýchacích ciest v priebehu jedného mesiaca v zimnom a jesennom období, je to tzv. Fyziologická chorobnosť a nejakú veľkú tragédiu by som z toho nerobil. Ak je to ale klasické prejavy nádchy, tak to môže byť alergická nádcha, ktorú naozaj potom treba vyšetriť u imunoalergológa. Ale ak sú to naozaj bežné nachladnutia bez nejakých komplikácií, záparní sa, zotaví, nepotrebuje antibiotika, tak takýto pacient nepotrebuje vyšetreniu imunológa. Rozumiem. Keďže som rodič, a som ten, ktorý je akože rodič a nevstupuje do samoliečby. Chcem sa spýtať na taký ten moment toho, že aj tu naša diváčka, ktorá nám to napísala, že pediatrička nás nechce poslať k imunológovi. To bolo vysvetlenie, že prečo asi. Kde je ten moment, kedy už ja sám mám vedieť, že tak ale už ten prvý krok musím urobiť? Ten prvý krok by mal urobiť teda lekár. Ten vyhodnotí, že tie infekty sú naozaj časté, sú komplikované, vyžadujú antibiotickú liečbu, majú nezvyčajný priebeh, dieťa sa nevie z nich zotaviť z infektu do infektu, tak tam naozaj by mal ten pediatr poslať to dieťa na imunoalergológiu. Na druhej strane aj tá druhá strana, ten lekár, pediatr, nie je e-shop, kde si vyklikám, čo všetko chcem, že chcem takýto odber takéhoto špecialistu a takéto vyšetrenie. Naozaj tam sa treba spoľahnúť na skúsenosti toho pediatra, ktorý naozaj keby videl, že to dieťa už má nejaké varovné príznaky, môžu to byť zápaly opakované stredovušia, zápaly plúc, alebo také tie závažnejšie infekcie, tak jednoznačne ten pediatr bude smerovať po nejakom úvodnom vyšetrení to dieťa k imunologovi. Ono tomu znie tak možno alibisticky, len podľa čakacích dôv v tých imunoalergologických ambuláciách sa naozaj musíme snažiť limitovať, aby sme naozaj posielali pacientov k nám, našej odbornosti, ktorí k nám patria a nie zbytočne zahlcovali tie ambulancie. Aj vďaka týmto užitočným informáciám sa dostávame do momentu, kedy možno tie fóra na internete nevytvoria najmudrejšieho doktora, doktor Google. To znamená, že aj vďaka tomu, že sa to dozviete v rámci tejto talk show, už budete vedieť možno odpovedať, ale s tým, Karin, vy musíte mať brutálne skúsenosti, že vám napíšu ľudia, ktorí už nevedia, že čo. A pediatrička nás nechce poslať k imunológovi. A to je jeden príklad, takých môže byť x ďalších. Myslím, že máte také nejaké príklady z tohto. Áno, je ich veľa. A veľa ich je naozaj takých, že ľudia sa naozaj dožadujú. Že ľudia sú takí neoblomní a naozaj by si najradšej, ako povedal pán profesor, vyklikali, čo presne má ten lekár všeobecný urobiť. No, nefunguje to tak, ani by to tak nemalo fungovať. A jednoducho, keď lekár vyhodnotí, že ten pacient nemá ísť k špecialistovi, tak má asi na to dôvod a mali by sme mu veriť. No, potvrdené teda jedna, druhá, takisto naša osobnosť odborná to potvrdili. A my v podstate môžeme prejsť na takú tú druhú tému, taký oblúk možno urobiť k tomu. Nie vždy možno je jasné, že čo je liek a čo je výživový doplnok. Je to také, že chápem, ale v podstate v tom strese nejakom sa neviem celkom, riešim logistickú vec s pacientom doma alebo seba, a nie celkom mi prepojí káblik, že aha, je to tak. Ako sa možno v takom tom základe správať, riešiť, čo si povedať, okrem toho, že človek naráta do 10 pred lekárnikom? Tak hlavný rozdiel medzi liekom a výživovým doplnkom je ten, že liek je registrovaný produkt, ktorému predchádzalo klinické skúšanie
a farmaceutická firma do toho vložila nemalé peniaze. A teda je to registrovaný liek, ktorý spadá pod kontrolu štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. A výživový doplnok je vlastne, to sú vlastne koncentrované živiny v produkte, buď v tablete alebo v kapsule, ktoré obsahujú vitamíny alebo minerálne zložky alebo stopové prvky. A nie sú určené na liečbu. Pričom lieky sú určené na liečbu. Ako to môže laik alebo človek doma rozlišiť je, že si prečíta príbalový leták, je to cumrizikan? Alebo stačí si prečítať vonkajší obal, kde je napísané. Či je že to tam píše, liek, to sa nezatajuje. Nie, to tam je napísané, či to je výživový doplnok alebo liek. OK, ja, to znamená, že mne už z tejto prvej otázky mám prvé poučenie. Myslel som si, že to je lietadlo, čo prešlo okolo, ale bol to len vozík. Tiež som si myslel, že zadial to lietadla cez... No, dobre. A vrátim sa k tomu, že prvý predpoklad k tomu, aby som vedel rozlíšiť, či liek alebo výživový doplnok je vedieť čítať. Presne tak. OK. A je to tak napísané aj pre mňa, že jednoducho blbuzdorne, že nemusím čítať s porozumením. Stačí si to nahlas prečítať a človek, keď to nahlas počuje, tak si to uvedomí. Chápem. A, ďakujem. Ale nemusíte sa na mňa tak pozerať, aké otázky dávam, hej? Nie, to je povedané. Ja by som možno doplnil, tie výživové doplnky sú určené na zlepšenie celkového zdravotného stavu, ale nie sú určené naozaj na liečbu niektorých ochorení, komplikácií a podobne. A predovšetkým podliehajú oveľa prísnejšie legislatíve, kontrole, aj zloženie prídavných látok, ktoré nepodliehajú až tak výrazne a tak prísne práve tie výživové doplnky. Ja som level pod tým cez gastronómiu. Moja dcéra si chcela ako dieťa veľmi skoro lakovať nechty, tak som jej povedal, že musí jesť tekvicu, lebo je tam veľa zinku. A okrem najviac zinku viete, že kde je? V tricech. Nie, v pezinku. A že keď bude papať zinok, bude mať zdravé nechty a potom si ich môže lakovať. Až potom si, tak som ju donútil jesť tekvicu. Hej? Čiže som bol pred tým výživovým doplnkom teda, ale bolo to pri... Ja nehovorím, že je to pravda. Hej, mala 7 rokov a ja som autorita tatko. Hej? Ona medzi tým samovzdelávaním to dobehne, tú odbornú časť. To len hovorím príklad, že aj také veci sa dejú. Som rád, že som vás pobavil. Výhody výživových doplnkov... Existujú konkrétne prípady, viete mi povedať, ktorým sa dá riešiť nejaký problém zdravotný? Teraz potrebujem normálne prísť domov a zamachrovať, že pani doktorka a pán profesor hovorili, že toto a toto. A budem, vlastne už môžu si to pozrieť aj takto zo záznamu. Pri tých výživových doplnkoch. Aha, čo otázka bola ako... Aké sú hlavné výhody, to je jasné, ale ešte, že či viete a máte nejaké konkrétne príklady na výživový doplnok, ktorý vie pomôcť... vyriešiť problém zdravotný. Tak výživové doplnky môžu byť nasadené napríklad už pri tej bežiacej chorobe, ktoré môžu podporiť zlepšenie toho stavu. Napríklad zinok, alebo vitamín D, vitamín C, to sú také tie najčastejšie. Ale najčastejšie výživové doplnky môžeme používať pri nedostatku vitamínov v tele. Napríklad, ak máme nedostatok železa, tak si môžeme nasadiť železo. Logicky napríklad. A tiež musím čítať obal. Áno, treba si hlavne sa informovať, alebo si teda prečítať informáciu o dávkovaní. Ale myslím si, že toto by mala byť možno aj bežná nejaká reč a debata s lekárom alebo s lekárnikom. To znamená, že aj ten lekár by mi mal povedať, toto sú lieky, ktoré vás budú liečiť, lebo majú na to štemplík a toto sú výživové doplnky, ktoré to môžu podporiť. Dá sa to kombinovať? Už hneď idem. Či a ako kombinovať sa dajú výživové doplnky versus lieky? Určite áno, také tie štandardné výživové doplnky, ale treba si uvedomiť, že aj napríklad zinok má svoje výživové doplnky, výživové formy a má aj svoju liekovú formu. Mm-hmm. Primárne, keď budem liečiť akutný infekt, tak by som využíval tú liekovú formu, ale na také bežné doplnenie zinku, pretože objektívne treba napríklad povedať pri zinku, že na základe aj pestrej stravy nie sme schopní naozaj pokryť tú potrebu, ktorú náš organizmus má, čiže v tom rizikovejšom období jesen, zima je vhodné doplňať zinok. To som ani nemal ambíciu. Akože artikica je fajn, akože naozaj je to zdroj zinku, ale sú tam aj oriešky, sú tam už spomínané ústrice, morské plody a tak ďalej. A takisto vitamín C. Vitamín C je fajn, niekedy sa veľmi presceňuje tá jeho reálna účinnosť, napríklad v prevencii infekcií, aj keď isté dáta existujú, ale tak samozrejme, ako už povedal Karin, tam je dôležité to dávkovanie, aby sme aspoň nejaký ako taký preventívny efekt mali, musí byť tých 200-250 mg na deň minimálne, nie menej. Štandard je to vitamín D, opäť aj tu máme liekové formy, máme výživové doplnky.
Takisto je dôležitá tá dávka, sú rôzne spôsoby podávania. Navyše tu treba rásne povedať, že vitamín D by mal užívať v našich podmienkach prakticky každý. Minimálne počas jesenia a zimy jednoducho tá slnečná expozícia, pokiaľ teda niekto nemá home office a netraví ho v Karibiku, nie je dostatočná na to, aby sme si vytvorili dostatok vitamínu D. Ten sa vytvorí cez leto, ale tá zásoba naozaj nie je nejako dlhotrvajúca. Čiže určite aj pri prevencii infekcie, pri liečbe vieme kombinovať aj lieky s výživovými doplnkami. Ak tá chorobnosť je už naozaj vysoká, tak existuje široké spektrum imunomodulačných prípravkov, to znamená tých, ktorí podporujú imunitu. Niektoré sú voľne predané, niektoré sú viazané na recepty. Viazané na recepty mali by naozaj už potom písané špecialistom. Keď rozprávate o svojich odborných veciach a snažíte sa to tak popularizovať, čo je super, čo je v poriadku, tak sa tvárite tak vážne. Preto ja to doplňam aj svojimi otázkami, ktoré tak mám trošku kútiky chodia. Môžem sa k D-čku dostať? Veľmi mám zaujímavé, dúfam, že mi organizátori povolia tento čas a túto odbočku. Koľko by som mal byť na slniečku a piesku, aby som D-čko v lete nazbieral? Koľko dní sa už ráta, že už ho doplňam? Dá sa to je veľmi individuálne, pretože to slnko nevytvára iba vitamín D, ale o všeobecnosti má pozitívny vplyv aj na rôzne neurotransmitery, zlepšuje náladu, dobrá nálada, optimizmus, zlepšuje funkcie imunitného systému, je to veľmi prepojené. Ale ako naozaj dostatočná tvorba vitamínu D mala byť niekoľko hodín v priebehu dňa a niekoľko týždňov počas leta. Ono, bohužiaľ, tým, že my sme aj mnohé voľnočasové aktivity presunuli do indoorových priestorov, hej, fitness a podobne, tenisové haly, že aj tie bežné veci, ktoré sa robili na slnku, sa už nerobia, tak z toho hľadiska to D-čko naozaj v lete si nejaké vytvoríme, ale bohužiaľ väčšinu roka si ho nevytvoríme dosť. Dobroš, zapísané mám. A ďalšia otázka, ktorá v podstate sa dostáva do momentu, že už asi tuším odpoveď na základe toho, čo som mal možnosť sa dopočuť a dozvedieť teraz. A nadmerné užívanie výživových doplnkov. Môže mi to uškodiť v akých prípadoch? A teraz ja mám jedno jediné slovo, že predávkovanie, že jednoducho to presolím celé. To je asi jedna takáto vec. Existuje ešte možno nejaké iné ďalšie prípady, kedy to môže nastať? Kedy si môžem uškodiť? Samozrejme, to predávkovanie môže byť častý prípad, ale potom je dôležité sledovať aj interakcie. Ak nejaký pacient užíva nejakú chronickú liečbu najmä, alebo má rôzne lieky, viacero liekov predpísaných a kúpi si nejaký výživový doplnok, ktorý si prakticky môže kúpiť hocikde, či už v potravinách, v drogerii, ale aj v lekárni, a nemusí o tom informovať lekára, tak tam môže vzniknúť nejaká lieková interakcia, ktorá mu môže v konečnom dôsledku uškodiť. To ma zaujíma v podstate aj dosť vážne, že či moja snaha, iniciatíva zasuplovať alebo doplniť liečbu výživovým doplnkom môže vyblokovať práve tú látku, ktorá mi má pomôcť v lieku, nie vo výživovom doplnku. Sú tam nejaké veci, ktoré sa bijú proti sebe, že toto nekombinovať s tým? Sú prípady špecifické určite. Môžem spomenúť napríklad lieky na riedenie krvi, a vitamín K, to je taká veľmi špecifická interakcia, ale je ich viacero, ktoré by sme mohli menovať. Neviem, či na to tu máme úplne priestor, ale vždy je potrebné informovať svojho lekára o tom, že užívam nejaký výživový doplnok a či je to vhodné. A ak nie k tomu lekárovi, tak aspoň toho farmaceuta sa v lekárni opýtať pri kúpe toho výživového doplnku, či to môže daný človek užívať pri takej a takej liečbe. OK, viem ešte nižšie ísť v rámci levelu a pýtať sa, potrebujem železo, navarím si tóny špenátu. Už viem, že to je zlé. Že tam bol problém s tým železom v špenáte a tou čiarkou. Hej, ale špenát už si zvykol, že na ňo tak pozeráme cez prsty, že nás sklamal, že nemá toľko železa, koľko sme si mysleli, že má. Takže na ňom to chcem uviesť, že doplním si to železo špenátom, výživovým doplnkom a ešte mám nejaké lieky, ktoré sú predpísané a lekárom. Môže to byť aj výživovým doplnkom, aj stravou? Môžem niečo bloknúť alebo presoliť ten špenát a to železo? Môže byť aj niektoré zložky, napríklad rastlinné výživy môžu znižovať absorpciu, napríklad zinku, napríklad foláty a podobne, takže teoreticky áno. Ja by som naozaj sa v prípade výživových doplnkov nejako zásadne nebál predávkovania a naozaj tie dáta, ktoré napríklad ukazujú pri zinku, kedy nastáva toxicita, to sú
rádovo 200-300 mg na deň a my štandardne vo väčšine tých zinkových prípravkov je 5, 10, 15, 25 mg v tabletke, takže to je relatívne OK. Vitamín C, keď sa niekto predávkuje, tak zvyšok odíde obličkami a močom, takže ono to až taká tá veľká tragédia, riziko nie je vitamín D. U nás väčšina výživových doplnkov alebo liekových fóriem obsahuje do 800 do 2000 jednotiek v nejakom buď kapsli, tabletke a podobne. Americká spoločnosť odporúča dávky až do 80 000 jednotiek na deň. Takže tie interakcie sú oveľa relevantnejšie, preto je veľmi dôležité, aby ten lekár na to myslel, aby sa pýtal aj toho pacienta, že čo ešte užíva okrem liekov predpísaných, aby zbytočne sme napríklad neužívali veci, ktoré vymyslím si napríklad pacientovi predpíšeme aj niektoré druhy antibiotík a popri tom dostáva zinok, tak je tam v prípade napríklad niektorých typov chemoterapeutík, napríklad chinolónov takzvaných, je potrebné udržať odstup, lebo znižujú rezorpciu navzájom, môže tam byť interakcia. Niektoré lieky sa napríklad nesmú zapíjať grepovým džúsom, pretože môže inhibovať vstrebávanie tých liekov z tenkého čreva. To práve na to by mal upozorniť aj lekár, ale aj farmaceut, keď vidí takýto liek, tak iba povie, že toto zapíjajte vodou, ale nie teda nejakým ovocím džúsom. Celkom je odľahlo, že na tú otázku so špenátom ste odpovedali takto fundovane. Ale o tomto je, aby sme sa dozvedeli takéto príklady a informácie. Ešte ak môžem optimálne doplňať mikronutrienty, živiny, vitamíny kombináciou pestrej stravy a výživových doplnkov. Nemalo by to byť iba to, že kašlem na stravu, stravovací režim aj zloženie a idem to všetko dohnať výživovými doplnkami. Čiže tá kombinácia je naozaj optimálna. A takisto človek by sa mal starať o svoj imunitný systém, tráviaci trakt a tú mikroflóru, ktorú má v čreve pravidelne ako chronicky a stále. A nie iba to, že pôjdem na dvojtyžňový ajurvedský pobyt, ktorý mi zachráni imunitný systém, teda nezachráni, aby sme sa rozumeli. Hej, tie nárazové detoxy a podobné pseudoblúdy, ktoré sa tu realizujú, to sú proste iba marketingové veci, to nemá vôbec s detoxom absolútne nič. Dobre, ďakujem. Pochopil som, už sa na to nebudem pýtať. Nevyrušuje vás to, nie? Že občas vám trhne kútik? Nie, vôbec. Práve, že je to dobré. Nie, myslel som, že výborné, ale aj dobre beriem. Nie, Karin, chcem sa spýtať teraz na videá a na Instagram a na veci, ktoré vy ako informačne ponúkate. Inšpiráciu asi beriete z feedbackov nejakých. Že vznikne nejaký možno general knowledge, nejaká všeobecná vedomosť, alebo možno nejaký hype. Čiže asi na to reagujete týmto spôsobom. Sú momenty, ktoré vás dokážu ešte stále prekvapiť, lebo asi každá generácia v rámci ľudstva si musí vymyslieť svoje koleso. Ja všetkým hovorím, Sumeri, vymysleli, ďakujeme, už nemusíte. A vždy vymýšľajú každá nová generácia teplú vodu, aj koleso, že vymyslel som koleso. A asi aj pri týchto témach je to tak, že neustále dookola opakovať. Aj by som povedala, že ma vie stále niečo prekvapiť, ale ja som taká, že nenechám sa, že ma to prekvapí, lebo ľudia sú ľudia a ľudia si vedia vymysliť rôzne veci. Áno, sú situácie, pri ktorých si poviem, že wow, OK, to som nečakala, ale to je moja chyba, že som to nečakala, mala som to čakať možno, takže skôr sa na to pozerám z tohto pohľadu. Som rád, že vás trénujem otázkami. Čiže je to tak, že to neriešite, ale jednoducho zopakujete to bez toho, aby ste boli tak, už to nechcem teda opakovať. Jasné, ako ja nemám problém odpovedať na akékoľvek otázky, pretože pre mňa hlúpa otázka neexistuje. Ja som tiež pred vyštudovaním farmácie bola rovnaký laik ako všetci ostatní ľudia a riešim veci, ktoré napríklad aj doteraz som bola na škole dokonca taká, že wow, naozaj, tak toto by ľudia mali vedieť. Teda ja už to viem, ja už som vyštudovala farmáciu a niektorí iní ľudia to nevedia. Takže to beriem tak, že možno to nemajú odkiaľ tí ľudia vedieť, tak im odpoviem. Vrátia sa k vám a napíšu, že ďakujem? Samozrejme, je ich viacero takých a ja si to naozaj veľmi vážim od všetkých a cením si to. To je super, to je super. A v rámci tejto témy už nám nabehlo dosť veľa otázok, tak ja by som možno prešiel na slajdo a na otázky. Kedy užívať výživové doplnky ráno, večer, po jedle, na lačno? Odpovede áno. Kedykoľvek, kedy to tomu človeku vyhovuje, samozrejme treba si všimnúť, či niečo sa užíva na lačno, alebo sa to užíva kedykoľvek v súvislosti s jedlom, ale nie je definovaná nejaký čas, kedy by sa mali výživové doplnky užívať. OK. Ak mi opakovane vyšla z krvných testov intolerancia na bielkovinu kravského mlieka, alergia nie. Odporúčate vysadiť túto bielkovinu? Ako to poňať?
Z krvných testov nikdy nevidia intolerancia, pretože žiadne testy, ktoré sú u nás dostupné, nevedia potvrdiť intoleranciu na kravské mlieko. To znamená, že ak vyšli protilátky triedy IgG, to je presne toto, ktoré sú nesprávne ponúkané laboratóriami a zavádzajúco ponúkané, neznamená to intoleranciu. Znamená to to len, že daný pacient, jedinec v tomto prípade, konzumuje mlieko. V žiadnom prípade na základe tohto by sa nemali vysadzovať mliečne produkty. OK. Vieme to riešiť nejak inak, alebo... Akože to, že to ponúkajú laboratórie napriek tomu, že to je blbosť, no to riešime 15 možno... rokov a nevieme s tým nič urobiť, pretože pacienti to chcú proste. Intolerancia je imunitne nesúvisiaca záležitosť, tak prečo by nejaká protilátka v krvi, ktorá je súčasťou imunitného systému, svedčila pre intoleranciu? To je čistý blúd, len proste pacienti, ľudia, teraz máme kadejaké tie balíky, si vyklikáme v súkromných laboratóriách, vyšetriavam aj biopsiu mozgu pomaly. A proste potom z tohto vyplýva ten problém, že jednoducho ponúkajú sa veci, ktoré sa ponúkajú len preto, že to pacienti chcú, ale sú to irrelevantné zavádzajúce vyšetrenia. My ako odborná spoločnosť proti tomu bojujeme už veľmi dlho a jednoducho, ak si to dala vyšetriť, je to škoda, dúfam, že za to nezaplatila aspoň, lebo to je naozaj strata peňazí, ale nemá to žiadny klinický význam a v žiadnom prípade to neznamená toto vyšetrenie intoleranciu. A myslím si, že zase je to ten moment, že asi nejak nežasnete nad týmito otázkami, že sa opakujú v jednom aj v druhom prípade. My sa opakovane tomuto venujeme na našom profile odbornej spoločnosti na Instagrame. Naozaj my stále bereme do úvahy jednu zaujímavú štúdiu, ktorá ukázala, že pacient, keď opúšťa našu ambulanciu, a to sa týka aj farmaceutov, zabudne v okamihu 40-80% informácií, ktoré sme mu ponúkli. To znamená, že opakovanie je matkou múdrosti a my sa naozaj k niektorým témam chronicky vraciame, keď je typické obdobie, keď o tom treba rozprávať, napríklad jeseň, tak zase začneme rozprávať a mať príspevky k vitamínu D, že je potrebné ho nasadiť a podobne. Vôbec to nie je problém, treba opakovať, treba zdôrazňovať veci, pripomínať, updateovať v súvislosti s novými informáciami. Aj o tom je dnešná naša talk show, kde to potvrdzujete. Ďalšia otázka. Takto preskočil som, hopa. Čo je pravda, že výživové doplnky nemajú význam pre zdravého človeka? Že ozaj nasadiť ako podpornú liečbu, len neužívať mimo celoročne? Výživový doplnkov je široké spektrum. Ja by som si v žiadnom prípade nedovolil takúto generalizáciu povedať. To je vždycky veľmi zrádne v akejkoľvek časti spoločnosti a obzvlášť medicíne niečo urobiť, taký ten klastrový efekt, že tak toto vôbec nemá žiadny význam. Lebo to nie je pravda. Zdravý človek si tiež nevytvorí dostatok vitamínu D a potrebuje ten výživový doplnok, ale principiálne platí, že nie. Skôr ja by som bojoval proti multivitamínom, také tie, že ja to volám, že homeopatické liečenie, každého je tam trošku a v podstate to nepokrie ani dennú dávku toho, čo človek potrebuje. Čiže selektívne si vybrať to, čo potrebujeme. To Dčko, ide byť chorý, dám si zinok Cčko, poprípade nejaký imunomodulans alebo nejaké fitofarmakum. Mám rizikové obdobie v práci, náročné, stres, šéf ma týra a podobne, mám skúškové obdobie, tak si kúpim nejaký výživový doplnok, ktorý mi trošku podporí tú imunitu. Ale určite by som nepaušalizoval, že zdravý človek výživové doplnky vôbec nepotrebuje žiadne. Môžem užívať vitamíny aj po dátume spotreby? To sú také tie frajerské veci, že to je minimálna trvanlivosť. By som určite nikomu neodporúčala užívať nič po dobe spotreby. Neviem, či k tomu niečo viac dodávať, ale... Takto. Asi vás neprekvapila táto otázka, lebo sa opakuje. No. Ja sa to sama doma pýtam, keď vidím niečo po dobe spotreby, že či to teda ešte užívať môžem, alebo nie. Ale nakoniec sa vždy rozhodnem, že radšej nie. Martina sa pýta, čo robiť, ak dieťaťu stúpa horúčka a prešlo menej času, než kedy môžem podať ďalšiu dávku. Liek na horúčku som podala pred 4 hodinami, no teplota stúpa nad 38,5. Toto je veľmi dôležitá otázka, lebo... Ďakujeme za ňu, Martina. V detskom veku sa neriadíme výškou teploty, ale diskomfortom dieťaťa. Môžem mať dieťa 38 a ja mu nemusím podať liek na zníženie telesnej teploty, keď to dieťa je v pohode, vidíme, že nie je ubolené, že nie je nejaké slabé, unavené a podobne. To je také zaužívané, že normálna teplota tela je do 37, ale to je iba dohoda odborníkov, to vôbec nemusí platiť. Máme pacientov, čo majú v poobedných hodinách 37,4, je to úplne normálne. Ak bola podaná správna dávka antipyretika podľa hmotnosti, tak potom možno využiť fyzikálne metódy. Nie je to sprcha, ale napríklad pri práve detskom veku niekedy zábaly používame práve na zníženie fyzikálnej teploty. Ak naozaj vidíme, že to dieťa je ubolené, teplota neklesa dole, tak vtedy môžeme použiť druhý liek v kombinácii. Ale principiálne najmä sa treba pozrieť, či ten liek bol podaný v správnej dávke na hmotnosť dieťaťa. OK. Aký je rozdiel medzi šumivými vitamínmi a výživovými doplnkami v tabletách? A ešte lipozomálne možno, neviem, či to je, nie je, či sme...
Ako to vidíte? Alebo ďalšia otázka? Tak sú to rôzne liekové formy. Pri výživových doplnkoch to môže byť šumivé, napríklad C-čko, veď to pozná veľa ľudí, alebo šumivé magnézium, tak to už je voľba toho daného pacienta, alebo teda nemusí to byť pacient. Ja len dovysvetlím, vy ste sa dostali teraz do stavu, že vám dôverujú ľudia a od vás chcú vedieť A alebo B. Že, či šumivým vitamínom dôverovať, alebo tablety sú OK. Čiže v podstate nemusíte odpovedať, že presne takto, len ja chápem. No, ak ide o výživový doplnok, tak samozrejme ide o preferenciu daného pacienta. Ak mu vyhovuje, že si rozpustí tabletu vo vode a vypije ju, tak nech sa páči. A keď mu vyhovuje pohodlne prehltnúť jednu tabletku, tak je to vlastne jedno. OK, na význam toho, čo chcem doplniť, to nemá, pretože si čítam, aké je zloženie. A v podstate už ide len o to, že či som zvukovo založený pri tom požívaní, alebo len hop, šup a idem. Môžu tam byť, rozdiel môže byť aj v tej absorpcii, alebo teda v tom zrýchlenom strebávaní. Napríklad pri tekutých formách je všeobecne rýchle vstrebanie, ale v konečnom dôsledku do tela dostanem to, čo potrebujem. Takže naozaj ide o tú preferenciu. Ďakujem. Ako si vieme zlepšiť, vytrénovať imunitu? Pomáha iba otužovanie a doplnky výživy na podporu imunity? Ja doplňam, nemali by vzniknúť imunitné fitka? Kde si prídem dať výživový doplnok? No, športová imunológia je veľmi dôležitou súčasťou modernej imunológie. Je to taký interdisciplinárny odbor, ktorý sa výrazne rozvíja. A teda, čo robí na podporu imunity? Dostatok spánku, to je prvá zásadná vec. Do spolosti tých 6-7 hodín je potrebné na regeneráciu neorganizmu, ale aj nášho imunitného systému. Vyhýbať sa stresu, to je optimálne, nebyť v chronickom strese, lebo chronický stres má imunosupresívne účinky, ale to je ťažko realizovateľné. Pestrá stráva s doplňaním prirodzených zdrojov vitamínov, minerálov a vlákniny. Športová aktivita, pohybová aktivita v trvaní minimálne teda 1 hodiny 3-4 krát týždenne. Očkovanie jednoznačne, neuž si myslí kdokoľvek, čo chce, tak je to jednoznačne z najväčších vynálezov modernej imunológie. A na šiestom mieste je teda v rizikových obdobiach výživové doplnky. Popri tom by som určite odporúčal vitamín D. Z tých ostatných životných štýlových vecí, ako je otužovanie, áno, môže byť. Otužovanie zlepšuje slizničnú imunitu, saunovanie, ale nie že raz za 2 mesiace. Saunovanie je súčasťou životného štýlu Fínov a tam naozaj sú dokázané pozitívne výsledky na slizničnú imunitu a podobne. A ja vždycky ešte pridávam a venovať sa tomu, čo nás baví. Dostatok voľnočasových aktivít, malo práce, cestovanie, obklopovanie sa pozitívnymi ľuďmi. To má výrazný pozitívny účinok na imunitu. Aj keď je to jedlo v mojom prípade? Určite. OK, ďakujem. Mirka sa pýta. Dobrý deň. Kedy by ste prosím odporúčali siahnuť po lieku na zníženie teploty? Je dobré do istej teploty nechať bojovať telo samé, alebo mu pomôcť? Ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme, Mirka. Telesná teplota, keď sa zvyšuje, je to výsledok toho, že začína organizmus reagovať na nejaký vírus alebo baktériu v tele a má spočiatku pozitívne účinky na imunitnú odpoveď. Napríklad mobilizuje imunitné bunky z kostnej drene, zlepšuje tvorbu protilátok, zlepšuje tvorbu protivírusových niektorých zložiek. Teplota by sa mala znižovať vtedy, keď začína naozaj byť buď vyčerpávajúca, keď máme popri nej výrazné bolestivé podnety, keď je dieťa alebo človek unavený, keď sa cíti vo výraznom diskomforte, tak tam možno podať liek na zníženie teploty už pri 38. Ale u detí by som naozaj počkal na 38,5. Samostatnú skupinu samozrejme tvoria deti, ktoré majú komplikácie pri horúčke, ako sú tzv. Krče z horúčky, febrilné krče, tak tam, keď ten rodič má tú skúsenosť, tak jednoznačne tam treba čo najskôr podať lieky proti teplote. Čím skôr, aby proste nevstúpala. Ďakujeme pekne, verím, že užitočné informácie. A my sa dostaneme teraz k tretej téme. Téma je generika versus originálne lieky. Už som to spomínal v úvode, ak ste pri nás neboli, ešte raz vás vítam. Dopozerať si to môžete ešte raz. Určite nájdete odkazy, kde a ako. A keď prídem do lekárne, vypýtam si liek, mám recept, tak lekárnik mi na 99% povie, že ak také, čo si nemá, že mi ponúka niečo iné, nazýva to slovom generika. A ja si myslím, že mám pripravené aj nejaké mýty, ktoré sa toho týkajú, toho slova a vôbec prístupu k generikám, dokonca aj prieskum, ale možno by sme si mohli povedať základný možno rozdiel, aby sme vedeli nielen používať cudzie slovo generika a liek, a aký je medzi tým z jedného a z druhého pohľadu. Tak originálny liek je liek, ktorý
má originálna firma farmaceutická a teda liek, je to nový liek, ktorý prišiel na trh a predchádzali tomu klinické skúšania. A generický liek je liek, ktorý vyrába liek s rovnakou účinnou látkou, s rovnakým množstvom tejto účinnej látky, s rovnakou cestou podania a s rovnakou liekovou formou. Čiže vlastne je to... pri týchto generikách sa skúma, alebo teda testuje biologická dostupnosť a nepredchádza ním klinické skúšanie, ktoré ale bolo už vykonané v prípade originálneho lieku. Čiže dá sa povedať, že je to rovnaký liek, alebo teda rovnako biologicko dostupný liek k originálu. Môžem to chápať tak, že Alexander Graham Bell vymyslel telefón, ale používame aj iné telefóny, nie len jeho telefón. Lebo on má na to, povedzme, že patent, respektíve investoval do štúdií a do vecí, ktoré vznikli ako výsledok nejakej vedeckej práce, ktorú možno použili iní na to, aby dosiahli ten istý efekt. Hej, rovnako to platí pri tých originálnych liekoch. Oni vlastne majú patent a až po uplynutí tejto patentovej ochrany môže generická firma prísť na trh s generickým liekom. Rozumiem. Čiže v podstate sa dostávame do momentu takého, že si prejdeme možno také tie mýty a na základe toho sa dostaneme na level, kde ja zbytočne nebudem poddávkovaný informačne pri tejto téme. Dobre. A generika majú vyššie riziko vedľajších účinkov. Prvý mýtus, stereotyp, klišé možno, ktoré sa toho týka. Generika obsahujú rovnakú molekulu v rovnakej dávke s tým, že účinky sú rizikovejšie. Čo môže byť rozdiely, sú rozdiely v prídatných látkach, ktoré sa môžu vyskytovať a v tom generiku môžu byť iné ako v originálnom lieku. To ale nehovorí to, že nikto nemôže reagovať na originálny liek na tie prídatné látky a naopak bude tolerovať generikum. Čiže základná molekula je tá istá v rovnakej dávke, to znamená v súvislosti s tou aktívnou zložkou, kvôli ktorej ten liek užívame, nie je pravda, že by generika mali vyššie riziko vedľajších príhod. Generika vyzerajú inak ako originálne lieky, preto nemôžu mať rovnaké zložky. Ďalší mýtus. Generika môžu vyzerať inak. Môže sa líšiť farba aj tvar, napríklad tablety, ale nie je pravda, že preto sú menej účinné. OK. A nástup účinku generik je dlhší ako u originálnych liekov? Úplne identické. Môže na to vplývať práve prídatné látky, ktoré sú v tých liekoch, ktoré to môžu modifikovať, ale určite by som nepovedal paušálne, že to takto je. To naopak môže byť aj pri originálnom lieku, že sa bude účinok trošku dlhšie nastupovať práve v súvislosti s tým, ale vo všeobecnosti tento rozdiel si nemyslím, že mal nejaký klinický relevanciu. OK. Generika sú zodpovedné za vznik rôznych alergií. Ďalšia otázka? Nie, to je fajn otázka. Určite nie. Ak sa bavíme o priamej liekovej alergii na tú aktívnu zložku, tak tá môže vzniknúť pri originále aj pri generiku úplne v rovnakej frekvencii. Opäť sa vraciam už ako papagaj štvrtýkrát k tomu, že príčinou reakcie alergicky intolerančných môžu byť tie prídatné látky, ktoré sa tam vyskytujú. Ja som trošku taký... Skôr ma zaujímajú tie iné ako rôzne farbivá, polietilné stabilizátory, kukuričný škrob a podobne. Veľmi často sa spomína laktóza, ale tá laktóza, ktorá je v jednej tabletke, napríklad nejakého antihistaminika, nemá kapacitu, aby u pacienta, ktorý je intolerantný laktózu, vyvolal nejaké ťažkosti. V podstate si prečíta, že to tam je a má problém z toho, že si to prečítal, nie že to užil. Ono často môže napríklad nastať ten mentálny efekt toho pacienta, že mu povieme, že mu dáme náhradu generickú a on príde a povie, že proste ten liek nefunguje rovnako u neho, že on má pocit, že ten originál fungoval lepšie. Ale tam je náhrada ten, je spúšťač ale pochybnosti. Tam je naozaj ten psychologický aspekt a my vieme, že psyché a aj placebo efekt napokon je dôležitou súčasťou modernej medicíny. Čiže tam sa to nezakladá obvykle naozaj na nejakej relevantnej klinickej skúsenosti, ale je to na základe toho, že ten pacient má predstavu, že ten originál je niečo lepšie a generikum nie, ale to nie je pravda. Mám ďalší mýtus, ktorý bude podľa mňa takisto na zagulanie očami. Generika vyvolávajú závislosť od liekov. To bude generikum opiatového typu, tak áno. Ale štandardne nie, to nie je pravda. Super, ďakujem za odpoveď. Generika sú len pre tých, ktorí si nemôžu dovoliť originálne lieky. Lepším sa, nie? Výborné otázky. Práve, že generika umožňujú mnohé veci. Okrem iného umožňujú širšiu dostupnosť niektorých liekov, ktoré sa odrazu môžu
dostať aj k pacientom, ktorí naozaj, povedzme, by nemali na ten doplatok, ktorý vzniká niekedy pri originálnych liekoch. Čo sa nezriedka ale stáva, že keď prídu generické náhrady alebo generika, tak pôvodný liek alebo originálna firma zníži cenu toho lieku na tie generické ceny. To sa stáva reálne, ale v žiadnom prípade nie je to, že pre chudobných. To vôbec by som tak nedefinoval. Práve naopak, to, že prichádzajú generika, tak tie umožňujú do toho zdravotného systému vstúpiť aj novým liekom, ktoré tým pádom môžu mať alokovanú časť peňazí práve na tie napríklad moderné inovatívne liečby. Hej, pri biologických liekoch, to znamená klasických tých drahých liekov, monoklonálnych protilátkach, sa generika nazývajú biosimilári alebo biologicky podobné lieky, to je trošku zložitejšia téma. A tam práve tie biologicky podobné lieky výrazným spôsobom umožňujú dostupnosť pre pacientov aj v tom zdravotnom systéme, ktorý by povedzme nemal na to, aby liečil 1000 pacientov týmto liekom originálnym, ale keď príde ten biosimilárny náhrada, tak odrazu vieme, že viacerí pacienti sa k tomu môžu reálne dostať. Dostaneme sa k spojeniu rezistencie organizmu na generika vzhľadom na zhoršenie celkového stavu pacienta. Tá rezistencia, že, či za tým sú generika pri tej rezistencii? Odpovede nie, vidím to z tvári vašich. Nie. Dobre. OK. Dostaneme sa ešte aj k tej cene, lebo v podstate sme sa dostali k tomu, že tie generika, spoločnosť, ktorá investuje peniaze do výskumu a do realizácie toho, ktorého lieku, som veľmi opatrný teraz, na tenkom ľade som, tak má na to licenciu a patent. A to je ten moment, vďaka ktorému môže rozvíjať a nachádzať nové a ďalšie lieky. A tie generika prichádzajú s tým istým dosahom na chorobu alebo na vyriešenie problému, len už sa tam nedostáva práve tá licencia. A to je to, čo ste spomínali, že po určitom čase, keď už sú generika, vie aj ten pôvodný liek ísť nižšie cenou. Také sú to práve. Ono by asi Karin lepšie vedela povedať, že aké percento liekov sa z klinického skúšania reálne dostane potom do tej klinickej praxe, je to relatívne malé percento liekov. A keď už sa podarí naozaj prejsť všetkými fázami klinického skúšania, ktoré potvrdia, že daný liek je účinný, ale aj bezpečný, to je vždy dôležité, a začne sa používať, je celkom logické, že tá investícia, ktorá do toho lieku išla, tá firma ju očakáva späť. Ale nie preto, aby sa vyrovnala 0-0, ale tie peniaze sa následne investujú do vývoja ďalších liekov a liekových foriem. OK. Toto boli také mýty. Teraz sa dostaneme normálne, že sa teším, že konečne mám percenta. Hej, dostal som podklady, jednak aby som vedel tú celú vizitku ponúknuť a povedať, ktorú máte, ale je to taký prieskum z roku 2021, ktorý hovorí o tom, že generika denne užíva 56% pacientov a pozitívne ich však vníma iba 40% ľudí. Ako na toto reagujete? Alebo že prečo sa to deje? Že kde tých zvyšných pár percent je, že prečo ľudia to tak berú? Sú to predsudky? Je to psyché nejaké? Alebo... To je systém komunikácie, ako je to pacientovi vysvetlené. V tomto prípade rozdiel 40 a 52% pre mňa nie je nejaký zásadný, to by som vôbec nebral ako nejaký významný klinický rozdiel. Je to vždy o tej komunikácii, že tomu pacientovi nepoviem, tak ja vám dám niečo lacinšie, alebo tak som vás vyhodnotil, že zoberte si lacinší liek. To tak vôbec nie je. Ja aj často, keď mám pacientov, ktorí majú veľa chorôb, napríklad užívajú mnoho liekov, tak ja aj pragmaticky im poviem, že tieto lieky existujú v podobe náhrady, okrem iného nebudete mať veľký doplatok, pretože ten doplatok potom my radšej využijeme napríklad aj na výživový doplnok alebo na niečo, čím ja viem ten klinický stav toho pacienta zlepšiť. Proste aj mojou úlohou ako lekára je optimalizovať ten balík, ktorý ten pacient nechá v lekárni a aj ho navigovať napríklad k výživovým doplnkom. Pretože pacienti často kúpia niečo, čo má pekný obal, čo je reklamované v hlavnom prime time televízii a podobne. A moja úloha je aj toho pacienta navigovať, ale tá úloha je farmaceuta, aby mu povedal, že dobre, že keď chcete naozaj s takýmto účelom užívať výživový doplnok, tak si zoberte jeden z týchto troch, pretože tie majú klinické štúdie a je to overené. Ja teraz nejdem v žiadnom prípade byť konkrétny, ale možno aj k tomu pravítko ponúkajú, ak si kúpim dve balenia. Alebo čo si. Chápem. Ja len sekundu. Ja len študoval som históriu, nie matematiku, ale je to tak, že 56% pacientov používa generika, z nich 40%. Že máme tam zás novú stovečku, to znamená, že menej ako polovica z tých, ktorí užívajú, z tých 56%, si myslí, že to je OK a... To je o komunikácii, ale potom, tak keď sú není spokojní a nedôverujú, tak im sa vrátia na originálny liek. To je len o tom, že aby sme doplnili túto informáciu. Prerušil som, ospravedlňujem sa. Ja som len chcela doplniť, že na začiatku odznelo, že vlastne pacient príde do lekárne a farmaceut mu ponúkne generikum, tak
farmaceut má povinnosť informovať pacienta o lieku, ktorý má najnižší doplatok alebo nulový doplatok. Pacient potrebuje vedieť tieto informácie, aby sa vedel prípadne nejako inak zariadiť napríklad. Takže nie je to o tom, že by farmaceut nutne chcel niečo vyslovene tlačiť pacientovi, ale je to o tom, že farmaceut má povinnosť informovať pacienta. Ja chápem, existujú podľa mňa ľudia, ktorí prichádzajú a povedia, podľa zákona máte povinnosť povedať mi aj ďalšie iné možnosti. Preto to bolo, že väčšinou, ak je originálny, teda ak nie je originálny liek, tak prechádzajú. Dobre, ďakujem za tento point, za tento detail, pán profesor. Ja ma napadla taká, lebo mne sa raz na to pacientka opýtala, keď som jej povedal, že tak vám napíšeme generickú náhradu, lebo ešte ideme písať iné lieky. Ona sa ma opýtala, že to je teda ako fejková tá kabelka z Turecka. Tak to tak nie je. Je to normálne kvalitný, rovnaký produkt, ktorý je z inej značky, iného modného domu, ale nie je to teda fejková náhrada niečoho, aby sme sa rozumeli. OK, ďakujem za dovysvetlenie. Toto bolo pre mňa, aj na mňa ste pozerali, že je múdremu napovedz, hlúpemu dopovedz. A neberiem to osobne. Je to v poriadku. Ale počujete, ja mám strašne rád takéto príklady, lebo vtedy si to človek uvedomí. Môžeme ešte to opovedať? No, samozrejme. Ja som sa ešte v lekárni stretávala s tým, že pacient vyslovene nevedel, že on už od začiatku užíva generikum. A keď som mu chcela ponúknuť, že teda je generikum s nižším doplatkom, tak on bol taký, že generikum určite užívať nebudem. No ale potom som povedal, že ale vy už dávno generikum užívate, lebo napríklad ten originálny liek napríklad nemusí byť u nás na trhu ani. Takže je to o tej informovanosti toho pacienta a tiež je možno dobre odhaliť jednu veľkú informáciu, ktorá není tajná. To bude teraz? Že... To musíme áno, nejako... áno. Pozor, sledujte. Posaďte sa. Posaďte sa, jingle. Padne vám sánka. Že po uplynutí toho patentu viackrát aj originálna firma začne s výrobou vlastného generika. Šok, šok, šok. Lebo je to normálna vec. A ja som veľmi rád, že ste povedali, že ako to funguje a prečo sa to deje. Čiže je to bežná, normálna prax takáto. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A otázka ďalšia je, že či každý originálny liek má svoju variantu v rámci generík alebo nie. Ale svojím spôsobom ste na to odpovedali. Ak chcete ešte možno doplniť, môžete. Na to vplýva strašne veľa faktorov. Okrem iného môže mať, ale nemusí byť dostupný na našom trhu. Nemusí byť, pretože nie je to zaujímavé pre iné farmaceutické firmy, že naozaj tá cena výroby toho lieku je naozaj nízka. Nemusí byť kvôli tomu, že povedzme ide o zriedkavé ochorenie, to znamená, že tých pacientov reálne pre ten liek nie je a nie je dôvod vyvíjať napríklad generické náhrady a podobne. Tam je veľmi veľa dôvodov, ale naozaj môžu byť originálne lieky, ktoré nemajú svoju náhradu. Okrem iného ešte môže sa tá patentová ochrana, ktorá štandardne, ak si dobre pamätám, trvá 15 rokov. 15 rokov to trvá, či 10? 10 rokov. Ale príchodom nových indikácií pre danú molekulu sa tá patentová ochrana napríklad môže predĺžovať. Napríklad máme lieky, ktoré sú na trhu 25 rokov, ale tým, že odrazu okrem astmy má už aj indikáciu na žihlavku, tak sa opäť predĺží tá patentová ochrana. Takže tam je mnoho tých vecí, ktoré modifikujú celkový ten príchod generických liekov v prípade jednotlivých konkrétnych molekul. V podstate by sme sa mohli zhodnúť, že ak je to také mentálne nastavenie, tak je problém akého si PR toho generika. Že ak mi poviete, že vám predpíšem náhradu generickú, tak všetko len je náhradu. Ak je to lacné, ja nechcem lacné, predsa ja som moderátor, ja nechcem lacné. Čiže zasa dostávame do takýchto čudných vecí a myslím si, že je veľa takých tých otázok, ktoré presne toto vedia vyriešiť takéto talkshow, kde o tom rozprávate vy ako odborníci. Ja pacientom štandardne hovorím, že máme takéto lieky, ja vám napíšem, nie ten, ktorý ste mali, napíšem vám jeho v podstate identický liek, kde budete mať oveľa nižší doplatok kvôli tomu, že chcem, aby ste si kúpili D-čko za neviem koľko eur. Ja to komunikujem týmto spôsobom. Nehovorím, že im napíšem náhradu. Napíšem, že vám napíšem rovnakú molekulu, ale z inej značky a budete tam mať menší doplatok. Myslím si, že je to v rámci takej celospoločenskej nejakej nálady a atmosféry, ktorú máme, že asi treba komunikovať a pýtať sa a rozprávať a vysvetľovať, aby to bolo, že toho človeka, ja nehovorím, že presvedčiť, ale vysvetliť. Asi takto by sme sa mohli zhodnúť nejako. OK. U nás v publiku to šumí, pretože v podstate sme sa dostali k tomu, že tie mýty sme si prešli. To znamená, že cenové, vizuálne, ako vyzerá farba tvár, zloženie, účinnosť a tak ďalej, že návykovosť a tak ďalej. Čiže toto je moment, ktorý sa dostane a prešupneme sa teraz k vašim otázkam.
A to tak trošku aj zdržiavam, aby ste možno doplnili tie ďalšie v rámci slajda, ktoré už aj máme nejaké. Mám tu zatiaľ tri anonymné otázky. Dobrý deň. Prečo na mňa lieky s rovnakou účinnou látkou pôsobia inak? Strašne všeobecná otázka, pretože neviem, že či to je, že cítim sa horšie, som nešťastnejší, alebo naopak mám nejaké nežiaduce účinky. Môžu tam byť reálne nežiaduce účinky, ktoré súvisia práve s iným zložením prídatných látok, ale môže to byť iba mentálne nastavenie toho pacienta, že proste má pocit, že tento liek mu funguje menej, lebo stal menej, je to náhrada, nie je to ten originálny liek, na ktorý bol dlhé roky navyknutý. Ale naozaj ten reálny výskyt vedľajších príhod, povedzme pri generikách, je porovnateľný ako pri pôvodnom lieku, akurát to súvisí väčšinou nie s tou pôvodnou tou molekulou účinnou, ale s tými ostatnými vecami, ktoré v tých liekoch sú. OK. Ak má pacient laktózovú intoleranciu a chce probiotika automaticky, reaguje, že on laktobacily nemôže. Ako argumentovať na toto v lekárni? Laktobacil má z laktózou spojené iba 4 písmená, to je LAKT a potom to, že je Lactobacillus acidophilus a mnohé iné sú baktérie mliečného kvasenia, to znamená, oni práve skvasujú tú laktózu, ale to je jediné spojenie medzi nimi, to znamená, že Lactobacill je absolútne v pohode a nemá nič s laktózovou intoleranciou. Áno, no, lebo tak už ideme do fermentácie a blízko je kimči napríklad, hej, a už sme zás v kuchyni. OK, rozumiem. A sme pri skratkách a teraz, akože už do mňa vstúpil pocit, že viem, že môžem doma machrovať, hej, že som sa čosi naučil a dostal som sa k otázke, že ABKM sa dá vyšetriť z krvi alebo len z kožných testov. Pre mňa ABKM je abrakadabra, ale vy asi viete, že o čom je reč. ABKM je alergén na bielkoviny krávskeho mlieka. Dokonca. Diagnostika sa robí kožnými testami, buď s komerčne dostupnými extraktami, ktoré sa klasicky vyrábajú komerčne. Kožné testy sa dajú robiť aj s čerstvým krávským mliekom, my to aj realizujeme. To je také celkom pekné divadlo aj pre toho pacienta, aby videl tie výsledky. A potom sa z krvi dajú vyšetriť protilátky proti krávskému mlieku triedy IgE. To je dôležité, že to musí byť IgE protilátka. Alebo proti zložkám krávskeho mlieka, kde je kazeín, alfa-laktoglobulín, serový albumín a laktalbumín. A podľa toho my vieme napríklad odhadnúť rizikovosť toho pacienta, že či vyrastie z tej alergie, alebo bude tá alergia dlhšie trvať. Takže my pri alergii na krávské mlieko kombinujeme kožné testy, samozrejme vyšetrenie pacienta, laboratórny odber a potom eliminačná dieta, ktorá musí trvať 2 až 6 týždňov, aby sme vedeli vyhodnotiť, či daný pacient reaguje alebo nereaguje na mliečnú bielkovinu. OK, ďakujem veľmi pekne. Ja ešte čeknem, že či došli ešte nejaké ďalšie otázky. Ja by som mal možno ešte... Aha, došla. Dobrý deň, je pravda, že klinické štúdie sú čisto testovanie liekov bez záruky výsledku vedľajších účinkov? 3 bodky dokonca. Nežiaduce účinky sa sledujú už počas klinického skúšania, čiže nie je to pravda. Ja by som možno doplnil, jednotka klinického skúšania slúži tak veľmi laicky, sa ospravedlňujem tým, že sa do toho viac vyznajú, že trošku to tak zovšeobecním. Pokojne pozerajte na mňa, vysvetľujte to veľmi jednoducho. Prvá fáza klinického skúšania slúži nie na účinnosť, ale na bezpečnosť. To znamená, ona musí overiť, že daný liek nie je toxický a nepoškodzuje, nemá negatívne vplyvy na zdravie. Druhá fáza slúži na titráciu dávky. To znamená, hľada sa dávka lieku, ktorá má dobrú účinnosť, ale porovnateľne respektíve akceptovateľnú bezpečnosť. To znamená, napríklad z druhej fázy sa nevyberie tá najvyššia dávka, čo bola testovaná, alebo mala veľa nežiaducích účinkov, ale vyberie sa nižšia dávka, ktorá mala oveľa menej nežiaducích účinkov. A v tretej fáze sa už tá vybratá dávka konkrétne skúma a potvrdzuje sa aj účinnosť, ale samozrejme aj bezpečnosť. Preto je veľmi dôležité, že klinické skúšania majú veľmi detailné hlásenie vedľajších príhod, aj takých, ktoré vôbec nesúvisia. Tí, čo aj ja robím klinické skúšania, napríklad sa stane to, že pacient si zlomí nohu, ja to musím nahlásiť ako vedľajšiu príhodu. A vôbec to nesúvisí s tým liekom, ale je to zdravotný stav, ktorý nastal pri užívaní daného štúdijného lieku. Ale samozrejme vychytáme aj tie nežiaduce účinky, ktoré sa reálne spájajú s užívaním daného lieku. Lebo v podstate môže byť prípadová štúdia, ktorá potvrdí, že pri čomsi nejakej látke, keď nastala zlomenina, čo je nejaký jav v tele, môže sa to prejaviť tak a tak a to všetko musí byť zapísané. Určite môže byť, ale tam sa naozaj hlási kompletne všetko.
Je to v podstate vec, ktorá je našťastie, že existuje autorita, inštitúcia a vedci, ktorí také čosi skúmajú, aby to, kým sa to dostane, kým sa to zabalí a príde to na pôdu, aby to také bolo, že je to safe a môžeme sa spoľahnúť. Myslím si, že toto ani nie je celkom otázka, aby sa odpovedalo, že vyskúšame, uvidíme a výstrel do slepa v žiadnom prípade. S tým súhlasíte? Ono sú lieky, ktoré napríklad skúsili v 3. 4. fáze, že skončili jednoducho, že sa v konečnom dôsledku napríklad nepotvrdila nejaká výrazná klinická účinnosť, alebo sa objavil nejaký zriedkavý vedľajší závažná príhoda a proste neprešli do klinickej praxe. To neznamená, že všetky lieky, čo prechádzajú klinickým skúšaním, sa dostávajú do klinickej praxe. Áno, aj tu môžete mať otázku. Len sekundu, my vzhľadom na to, že ideme online, potrebujeme vás aj na zvuku, čiže vám dáme mikrofón, lebo my tu v sále sa budeme počuť. Mám celkom dobrý hlas. Áno, len potrebujú nás počuť aj ľudia, ktorí... Ja idem na otázku, dobre? OK, môžem, nech sa páči. Deň. Ja mám takú, neberte to ako podrypačnú otázku, ale nástupom novej vlády, by som povedala, a nového prezidenta, nastáva obdobie, že sa plánuje výmena ministrov. Má byť zase nový minister, sa tak plánuje po júni, keď bude po inaugurácii, by mal byť minister, ktorý už tu bol 2 týždne. Za jeho ministrovania odišlo strašne veľa originálnych liekov a prešli sa na generika. Stalo sa to, že niektorý pacient mal originál liek, ministerstvo ho zrušilo s tým, že bola tu tzv. Generická náhrada, ale tam nebol doplatok. A stalo sa to, že ten pacient išiel trebárs do Rakúska, povedali mu, že áno, môže si kúpiť u nich originál liek, prepláca to naša poisťovňa, to je jedno, ktorá to neprepláca. Ale napríklad v Čechách bola tá situácia taká, že ten originál liek oni ďalej vyrábali, my sme ho zrušili, a doplácali pacientom rozdiel toho originálneho lieku. U nás tá situácia nie je. Môže sa stať taká situácia, že tu znovu nastane tá doba, že budeme mať viac generík ako originálnych liekov? Že proste bude to výhodnejšie, keďže všade sa robia veľké zmeny, že nakoniec naše ministerstvo zdravotníctva, alebo teda nazveme to nejak ináč, zrušia originál lieky a budú sa dovážať len generika? Skôr ako odpoviete, pán profesor, ja len by som chcel povedať, že ďakujeme za otázku. Sme v štádiu a v rámci času v rovine hypotetickej. To znamená, že sú tam, a nielen časovej, že môže a nemusí nastať. Hej? To znamená, že otázka je len vec, ktorá je odborná profesor. Ja sa určite viem vyjadrovať k politike. Prvá vec je, že v mnohých liekových skupinách máme oveľa viac generík ako originálnych liekov. To je prvá vec. Už len pri niektorom z antihistaminík máme 15 generických náhrad. A druhá vec je, ministerstvo neruší originálne lieky. Originálne lieky odchádzajú na základe rozhodnutia farmaceutickej firmy, ktorá zruší registráciu a odíde s daným liekom z trhu. Takže ministerstvo nemá tie právomoci, že teraz vyškrtne lieky z kategorizačného zoznamu alebo registračného zoznamu a tie lieky tu nebudú. To je rozhodnutie vždy farmaceutickej firmy. A trhu, na ktorom sa nachádza. Tak, čo sme mali možnosť aj počuť v rámci debaty a talk show. Ešte jedna otázka. Ešte sekundu. Ja len ešte... Pokiaľ ide o veci, ktoré sme sa bavili, my tu v sále prejdeme na individuálne rozhovory. Nie je to pre vás novinka táto informácia. Myslím si, že toto je aj ten moment, ktorý potom budeme môcť riešiť individuálne v rámci týchto otázok, tí, ktorí sú tu. Tí, ktorí ste cez internet sa pripojili, za čo ďakujeme veľmi pekne. Verím, že ten čas sa volá užitočný a že tie informácie boli také. U mňa áno. A predsa len mám doplnkovú otázku. Mal som penzum nejakých informácií. Vy ste takisto ponúkli. Je niečo, čo možno som sa ja neopýtal, zabudol som upozorniť a je to podstatné pri tých troch témach, ktoré sme dnes tu mali a na ktoré ste vy odpovedali? Ja len poviem poslednú vetu, ktorou som ja známy. Proste prosím pacientov, osoby, jedincov, aby dôverovali odborníkom a naozaj selektovali, ktoré informácie považujú za relevantné a neubiehali sa k rôznym konšpiračným odborníkom, pseudoodborníkom a iným samozvaným vedcom, ktorí hlásajú kadečo na internete a naozaj dôverovali lekárom, farmaceutom. Ďakujem, pán profesor. Karin? Ja môžem len súhlasiť, keďže som farmaceut a viem, aká je dôvera
vo farmaceutoch u ľudí, tak by som chcela vyzvať ľudia, aby naozaj verili farmaceutom, pretože sme zdravotnícki pracovníci a veľakrát vieme naozaj veľmi dobre poradiť. A taktiež vyzývam aj, ale aj lekársku obec, aj farmaceutickú obec, aby medzi sebou komunikovali a spolupracovali, pretože iba pri našej spolupráci môže mať pacient naozaj veľký benefit. Ďakujem aj za toto veľmi milé posolstvo, ktoré ste dali a v podstate ľudsko-vedecké, a vy ste toho dôkazom, že dá sa to, že vedcom môžeme rozumieť aj vďaka takejto talk show, ako sa správne liečiť. Chcem sa veľmi pekne poďakovať za váš čas, za vaše informácie, za trpezlivosť nad otázkami, ktoré som mal nachystané pre vás a pripravené. My budeme pokračovať ďalej v individuálnych rozhovoroch tu v tomto priestore. V tom internetovom myslím si, že neprezradím nič závažné, nebude to taký šok, ako sme boli svedkami, že pri takýchto talk show sa určite pokračovať bude, pretože tých tém je veľmi veľa. Toto bol možno taký exkurs do toho, ako by to mohlo vyzerať. Určite sa o tom dozviete, ak ste sa dozvedeli o tom o tej dnešnej talk show, za ktorú sa chcem poďakovať za vašu trpezlivosť. A to konkrétne pánovi profesorovi Milošovi Jaseňákovi, prezidentovi Slovenskej spoločnosti alergológie a klinickej imunológie a primárovi oddelenia klinickej imunológie a alergológie kliniky detí a dorastu Jeseniovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského a Univerzitnej nemocnice Martin. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne a takisto doktorke farmácie a vedecko-technickej pracovníčke Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied a influencerke Karin Marček-Malenovskej. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám darí, zdraví nám všetkým spoločne, všetko dobre. Ďakujeme veľmi pekne aj organizátorom a na zdravie, nemyslím to také alkoholové, ale na zdravie robte všetky dobré veci, ktoré sa dajú. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz, pozdravujeme. Pekný víkend.